Prečo takto nenájsť iba dom, ale skutočné doma? Dve podobné slová, rozdielný význam. Rovnako ako tu tiež má strechu, steny, okná ako ktorýkoľvek iný dom. Jeho význam je napriek tomu celkom odlišný. Pokiaľ tento dom niečo definuje, tak je to harmónia, svetlo, priestor a čisté línie s dôrazom na funkciu a pohodlie. Nadšencov kvalitných interiérov zaujme rad prvkov, ako je kuchynská linka a obývacia stena, vyrobené na mieru od firmy Dalno, pohľadové čisté schodisko či otvorená galéria, kde dizajnové osvetlenie padá až na prízemie a vytvára nádherný priestorový efekt. Dvojdom postavený v roku 2020, zabývaná 5-izbová novostavba spájajúca nadčasový dizajn a funkčné riešenie dispozície na ploche necelých 180 m2, ktorá je členená do 2 podlaží. Každý si tu nájde svoje miesto. Milovníkov priestoru a svetla nadchnú veľkoformátové okná v obývačke a spálni, ktoré otvárajú dom do záhrady. Dispozične máme na prvom nadzemnom podlaží obývačku s kuchyňou, izbu, kúpeľňu, toaletu a technickú miestnosť. 3 spálne a druhá kúpeľňa s toaletou sú na druhom nadzemnom podlaží v súkromnej sekcii domu. A ako môžete vidieť, všetko sa tu ladilo do detailov a všetko vám tu zostane. Vrátane nábytku. Rozsiahle použitie dreva, skla a kovu v interiéri doplňa fotovoltika s podlahovým kúrením, vďaka čomu viete udržať prevádzkové náklady na úrovni okolo 130 eur. Tento úsporný tehlový dom naplno ukazuje svoje kvality jednako zvnútra, ako aj zvonka. 2 garážové státia, zimná prestrešená terasa s úložným priestorom na ploche 40 m2 a dokonale rovinatý a udržiavaný pozemok necelých 500 m2, vytvorený pre relax s bazénom, miestom pre deti a záhradkárčenie s výhľadom na stromy. A keď padne tma a vy svoj sen rozsvietite do okolia, tak potom sa zoznámite s tým hlavným. Pokoj, ticho, pre maximálne pohodlie pre vás a vašu rodinu. Ale ten vibe, ktorý dom vysiela, budete musieť nasať už sami. Viac na www.laresreality.sk